Vidíš všetko, Maťo, pôjde? Neviem, ani kde mám ísť. Odbočte doprava. Janka, kde je tu východ? Ja si tu jazdím hore dole. Sú pol tretej ráno. A to je Janka! Jama! Zdravím! Zdravíčko! Zdravíme, ja. Prišli. Áno, zdravím. Ami, ty je mačička? Ňau! Ňau, ňau! Kde sme, Maťo? Na Kosmos. No. U Janky. A práve sa chystá výborný obed. Kočky robia. Mama sa pláča. Fajne. No tak, to sú stejky šalat. Takže ideme na nejakú prechádzku, niečo popozerať v našom ekomeste. Tu sa nachádzame pri nejakej zrúcaninke. Čo to je, Maťko? Technopolis. Super. Sme pred Akropolis, ideme pozrieť múzeum. Tak toto vyzerá, my sa tešíme. To sú many. Práve dostávame do rúk lístky. Moja budúca manželka zo mňa sme. A takto vyzerajú lístky, prosím pekne. Naša malečka bude spinkať o chvíľočku. Prosím pekne, Danka s Maťou. My si tiež budú kúpať lístky. Také isté. Ako my. Vodička asi 20 minút, už je zima. No. Môj. No ale. Hoj. Hoj, aká voda, nie? Hoj. Jaj. Ale vodička sa páči, nie? Povedz. Maťo, ideš? Jo, také oči. Hoj. Ukážem, že mám morskú prišeru. Malé stopy hlodavca. Hej. Uloviť a zjesť. Votrelec.
ešte hlasnejšie. Takže sme na pláži 1, je nádherná, máme tu atrakcie, to je taká veľká nafukovačka, tam si sadneme 4 alebo 2 a nás ťahajú, takže na toto dneska pôjdeme. Pôjdeme dneska na toto tam, čo je tá atrakcia, pôjdeme na masáž, so silipinkami nás budú masírovať, ne Maťo? Áno. Vyzerá to bombovo. Takto to má vyzerať pláž. Tu sú kočky, tam je ďalšia kočka s malou kočkou. Proste nebudem to komentovať, hej no. A trošku vám to tu poukazujem. Takže takto to nejak vyzerá. Teším sa veľmi na tú masáž. Som taký sme už uboraný po tej dovolenke, že už treba aj takto nejak sa zlaxovať, lebo človek kuse chodí, hej, viete. A aj to mám ale proste. No. Tu je malá. Čo moja? Ha? Malička je došlipaná kade tady aj my. Ale tak to nevadí, sú tu tie ovady alebo čo to je. Tu je náš asistent. Začneme tu sedačkou? Môžeme ísť na sedačku, hej. Dobre, vrátime sa k ďalšiemu spotu za chvíľočku, ahoj!
Yeah. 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 Yeah.